Vidíš niečo? Nič, je ticho. Nedesí ťa? Je ticho. Nie, prečo? Keď si v boji, vieš, na čom stojíš, kde stojíš ty, kde nepriateľ, kde spojenec. Keď je ticho, nikdy nevieš, ako sa hýbu linie. Či už nie si v obklíčení nepriateľa, ktorý sa za tebou zakráda s dýkou v ruke, alebo na teba nemerí s puškou o pár metrov ďalej. To ma na tom desí. Keď myslíš... Ty sa nebojíš o svoj život? Nebojíš o smrti? O svoj nie. A čo je teda? A čo je teba do toho? Čo to vlastne robíš? Je zvláštne, že sa takto každý deň vzdialuješ od jednotky, vždy v rovnakom čase, bez vedomia veliteľa. Možno sa stýkaš nepriateľom. Ríša, ak mi neveríš, tak mi never, ale zradcu zo mňa nerob. Na to si príliš mladý, aby si robil takéto závery. Lukáš, obaja vieme, že o tom to nie je. Keď už to musíš vedieť, tak mám brata. Slúži dve čaty západne od nás a toto je jediné miesto, kde dovidím na jeho pozície bez toho, aby som stretol čatu medzi nami. Mladší či starší? Mladší. A jednoznačne tvrdohlavejší. Prečo? Máš súrodencov? Mám brata, ale ani ho poriadne nepoznám. Keď vypukol konflikt, ja už som nejaké skúsenosti z armády mal. Preto mňa povolali hneď. Ale on sa mohol službe vyhnúť. Mohol sa skryť alebo utiecť. Má iba 17 rokov. Nie, pri mladý. Nerokuje až plnoletý. Klamal o veku. Aby mohol slúžiť za vlast ako jeho starší brat. Mal som byť viac s ním. Aj som chcel, no nemohol som. Možno keby som mohol, tak by sa nerozhodol obetovať svoj život za takú hlúposť, ako je vlast. Bojovať za vlast nie je hlúposť, to je hrdinstvo. Takže aj postavci v Kazachstane boli hrdinovia? Tiež bojovali za svoju krajinu a za vlast. Všetko je to len uhol pohľadu. Obaja sme vrahovia. Ja aj ty. Prečo nie ste so svojím bratom v jednej čate? Veľne to odmietlo, opakovane. Vraj to nie je dobre na psychiku vojaka a morálku jednotky. To som nevedel. Ani si nemohol. Mrzí ma to. Mali by ste mať tú možnosť. Je šťastie mať pri sebe niekoho, komu dôveruješ ako rodine. Vieš, v svojej čate sa môžeš dôveriť. Budú ti kryť chrbát, stať pre tebe v tých najťažších bojoch. Ale môžeš im zveriť tie svoje najtajnejšie tajomstva, tie, o ktorých aj ty pohybuješ, že ich vieš? Hovoríš mi z duše. A ty? Ako dlho slúžiš? Nastúpil som v prvý deň vypuknutia vojny. Vyzeráš, ako keby si slúžil už roky. Ty si hovoril, že nejaké skúsenosti z armády už máš. Áno, mám. Bohaté, ale tiež nie veľmi dlhé. Prečo? Pred pár rokmi som bojoval v konflikte v Kazachstane. Misia bola obsadiť horskú dedinu nad údolím, ktoré postavci využívali na presun. Keď sme prišli, domáci nás vítali s radosťou. Dali nám jedlo, vodu, strechu nad hlavou, dokonca aj kone. Napriek tomu, že sami toho nemali veľa. Jeden večer sa zrazu spred domu ozvali výstrely. Postavci v tichosti zabili nočné hliadky a keď sme stihli chytiť zbranie, naši padli mŕtvi k zemi. Jeden postalec sa pokúsil prepadnúť náš dom zadným vchodom. Zastrelil som ho. Veliteľ to videl ako šancu na záchranu. Rozdelil čatu na dve časti. Jedna sa mala stiahnuť do lesa za domom a kryť naše pozície, zatiaľ čo tá druhá ostala v dome a ostreľovala postalcov. No v dome ostali aj zranení. Trikrát som sa vrátil a vytiahol odtiaľ troch našich. Vrátil by som sa aj viackrát, ale povstalci sa rozhodli vyhodiť celú dedinu do ľuftu. Jeden zo zachránených neskôr podľahol zraneniam. Po návrate na základňu ma veliteľ nechal zatknúť vojenskou políciou za dezerciu. Pre tribunálom som sa obránil, ale môj pohľad na službu to zmenilo. Za to, čo by iní dostali medailu, ja ani poďakovanie. Dostal som šancu ukončiť svoju službu skôr, tak som ju využil.
som nemal chuť byť súčasťou toho hlúpeho konfliktu. A tento je podľa teba hlúpy? Brániť vlastne hlúpe? Každý konflikt je hlúpy. Hlúpe je, keď ľudia umierajú, aj keď nemusia. Navyše, keď je to za krajinu, ktorá ti viac berie, ako dáva. Je priam ironické, ako krajina, ktorá donedávna dobíjala iné, sa teraz nevie ubrániť ani sama. Vidíš niečo? Nič, len počuť výstrely. Myslíš, že tvoj 100%. Brat určite prežije? A ako vieš? Kto si? Čo je to za otázku? Kto si? Ja, Lukáš. To je tvoj brat? Richard.